Jedno. Takto to nemôžeme ukončiť. Nie? A prečo nie? Prosím ťa, nevzdávaj sa. Hotovosť neberiem. Chcete zasunúť alebo priložiť? Určite sa nezasunúť. Budem mať brata alebo sestru. Mala by si vypnúť emócie a zapnúť mozog. Ty ho miluješ? Niečo si. Hlavne, že trafí do bránky. Panelák. V stredu o 21.40 na Jojke.